Rada mládeže Trenčianskeho kraja už po druhýkrát ocenila prácu mladých dobrovoľníkov v rámci ocenenia Dobrovoľník roka Trenčianskeho kraja, ktoré pripravila v spolupráci s ďalšími organizáciami v našom kraji. Dobrovoľník roka bol zvolený na základe hlasovania prostredníctvom sociálnej siete Facebook. Vybraným dobrovoľníkom sa stal Marek Veserle z Považskej Bystrice, ktorého nominovala organizácia ERKO, Hnutie kresťanských spoločenstiev detí. Ja sa stretávam s deťmi, pracujem s nimi, chystám aktivity pre ne, tábory, stredka, karnevaly a podobné takéto veci. To je teda hlavný záber. No a popri tom ešte sa starám aj o vedúcich. Mám takú zodpovednosť vlastne, aby som ich nejak formoval, viedol, dbal na to, aby sa oni vzdelávali, teda ja sa vzdelávam s nimi, no a aj nejak, aby možno sa vytvárali nejaké vzťahy medzi nimi, priateľstva. Ako si sa vlastne dostal k dobrovoľníckej práci v ERKu? Kedysi dávno ma jedna kamarátka úplne len tak zavolala, či náhodou nechcem ísť na kurz do ERKa. Absolútne som netušil, čo to je, len hovorím, no dobre, tak ako bol som ešte relatívne mladý, teraz, nie že by som bol teraz nejak starý, ale tak. Za každú srandu sme boli, proste prihlásili sme sa ešte viacerí a išli sme. No a odtedy už je to viac menej 6 rokov, čo sa tomuto venujem. Čo ťa na tom baví? Možno niekto si povie, že ho to strašne unavuje, že ešte má niečo robiť vo svojom voľnom čase, ale pre mňa stretávať sa s ľuďmi a predovšetkým s deťmi je také ako keby dobitie batériek. Mňa to jednoducho tak dobíja, že môžem potom, napríklad teraz už pracujem, vtedy som študoval, takže ja mám potom oveľa väčšiu chuť aj do takýchto aktivít, ako je práca, škola a podobne. Možno si niekedy aj uvažoval aj o nejakej inej dobrovoľníckej organizácii okrem ERKa? No ja som prišiel do ERKa a potom som sa vlastne až dozvedel o nejakých ďalších, ale pre mňa je v ERKu dôležité to, že má veľmi detailne prepracované hodnoty, podľa ktorých sa nejakým spôsobom snaží žiť. Nie také ako, že mám čas, rád čítam, rád sa vzdelávam, rád chodím na stredka, hodnota, otvorené spoločenstvo, úcta k životu sú mne veľmi blízke a naozaj v tejto organizácii som to našiel všetko tak pokope, takže nemám prečo nejakým spôsobom uvažovať o zmene. Ocenenie Dobrovoľník roka Mareka potešilo, berie ho však ako ocenenie kolektívnej práce mladých v ERKu. Toto už bol druhý ročník oceňovania Dobrovoľníka roka. Minulý rok vlastne Katka Harvanková bola dobrovoľníkom roka, tak aj tento rok sme sa rozhodli niekoho nominovať. Vlastne ľudia v ERKu povedali, že by som to tento rok mohol byť ja, no tak ma nominovali a prebehlo hlasovanie, v ktorom som získal najviac hlasov. No, takže za čo vlastne takto ďakujem všetkým, ktorí hlasovali teda za mňa. No a toto ocenenie vnímam nielen ako ocenenie pre moju osobu, ale taktiež ako ocenenie pre organizáciu, pre ERKo ako také. Bo naozaj sám by som sa ďaleko nedostal. Naozaj veľmi potrebujem tých ľudí, ktorí so mňou spolupracujú a ktorí tiež nejakým spôsobom sa zapájali do týchto aktivít. Takže ja to beriem ako ocenenie pre organizáciu. V Považskej Bystrici je vraj dosť ľudí, ktorí sa venujú dobrovoľníctvu, no dvere sú vždy otvorené aj pre ďalších. Ako nám ocenený dobrovoľník roka Trenčianskeho kraja povedal, je to činnosť, ktorá prináša nielen dobrý pocit, ale aj množstvo skúseností.